Rozhodli ste sa pre nový počítač Apple Mac a prekvapilo vás, že je v ňom všetko inak? Ocitli ste sa v úplne inom svete a stojíte na začiatku pri zoznamovaní sa s operačným systémom OS X? Apple Mac je o niečo iný ako ostatné počítače. Ovládanie, aplikácie, priečinky, ale aj samotné pracovné prostredie sa značne líši od systému Microsoft Windows. V tomto kurze sa zoznámite so systémom Apple Macintosh OS X, základnými krokmi s týmto počítačom a pracovným prostredím. Ukážeme vám, ako prispôsobiť pracovné prostredie počítača Apple tak, aby vyhovovalo každému majiteľovi. Povieme si o základných nastaveniach a aplikáciách a zároveň vám predstavíme niektoré užitočné tipy a triky. Taktiež si ukážeme, ako nainštalovať nové aplikácie pre prácu s archívmi formátu RAR, ako pripojiť externý disk formátu NTFS, alebo ako doinštalovať slovník slovenského jazyka pre automatickú kontrolu gramatiky a právopisu textu. Cieľom tohto kurzu je uľahčiť a spríjemniť vám prechod na operačný systém OS X.